Krčmárska ulica 13. Voledná miestnosť. Takto, no idem sa pozrieť. Voledná miestnosť 8 a voledná miestnosť 9. Hej. Prečo by to nemohla byť voľebná miestnosť iba jedna? Prečo tu musia byť zastúpení toľký ľudia? No, takže, dobrý deň, pardon. Dobrý deň. Dobrý. Že, kto je tu predseda volebnej okrskovej komisie? Vy ste si poznačili. Vy ste? Dáme moje meno. My iba chodíme po volebných komisiách, lebo chceme ukázať, že koľko je tu okrskových komisárov. Toto sú všetky okrskoví komisári. Toto všetko sú okrskoví komisári. To sú členovia okrskových volebných komisií. To je krásne ukázať, že koľko ich tu je vlastne v jednom okrsku. A toto je iba jedna volebná miestnosť, nie? Rád by som si poznačil vaše meno. Meno zapisovateľky a za akú stranu ste vy a za akú zapisovateľka, hej? Zapisovateľka je pracovnička mestského úradu, pán Daňo, ak viete, tak... A rád by som si pozrel, predstavte sa mi, najprv moje meno je Martin Daňo, rád by som videl zoznam všetkých okrskových komisárov, ktorí sú tu. Zoznam... Poprosím, zavoláme ináč ústrednú volebnú komisiu, pokiaľ občanom nesprístupnite, zoznam, kto sú dneska tu, kto tu sedí v tých okrskových komisiách. Hej, poprosím vás, zoznam okrskových komisárov. Povedal vám takto, že... Poprosím vás, zoznam okrskových komisárov. Poďme, aby sme nerušili. Tak. Poďme tu. Nech sa páči. Ešte raz, pani, tu nikto nikoho neruší, dobre? Tu sa robí občianska kontrola volie v Humenom, dobre? Tu sa robí občianska kontrola volie v Humenom. No. Poďte tu na dobre. Polu, aby sme nerušili. No, poprosím vaše meno, za akú stranu ste tu? Asi za smer. Dám asi za smer. Vaše meno? Už som sa vám raz predstavil. Volím sa Turik. Volebný Turik? Neviem, či... Celé meno, poprosím. A zoznam volebný okrskových komisárov. Neviem, či vám... Ah, môžeme... Počujem hlas už... Tak, neviem, či... Pán Turík, môžeme kontrolovať, tu je občianska kontrola volieb. Občianska kontrola priebehu a regulárnosti volieb. Áno, ale ja idem robiť zoznam. Ale nemôžete robiť zoznam. Pani Váľová má tu 9, minimálne 9 ľudí, ktorí tu za ňou sedia. Ale to nie je váš, to nie je, ja neviem, kto za koho tu je. Áno, no tak poďme. Na rozdiel od vás môžem. Dajte mi mená, odchádzam. Nikoho neruším, dobre? Vaše meno je, to je ktorý oborovne okrsok Turík, ale celé meno je? Štyri. No vidíte, a ideme ďalej. My tu robíme to, čo nerobí štát, hej? My tu robíme občiansku kontrolu verejnosti. Turík, hej? Asi smer hovoríte, hej? Zapisovateľka sedí, pani, hej? Áno. Ako? Ganovská. Ganovská a celé meno? Anna. Anna, a vy si tiež za smer? Nie, som vás zajal, som pracovníčka mestského úradu. MSU. Bez politické príslušenosti. Zapisovateľ. Však dobre, však si začím. Počet do okrskových komisárov, koľko je ich tu dneska? Je tu 28. No vidíte. 28 okrskových komisárov tu sedí dneska? Áno. To je neskutočné. Áno. Už vlastne to zákonom už nie. Dobre, no vidíte, jak to pokojne prebehlo. Ukážte mi ešte zoznam, nech si to shodím, ten zoznam okrskový kon. Neviem, čo je predseda. Tak si to zistíte. Ja počkám, idem si zatiaľ robiť ten záznam. Chodíte to zistiť, ja sa zamietol som tu, ja nikomu nerobím problémy. Či má nárok občan vidieť zoznam okrskových komisárov a verejnosť? My sme tu ešte za novinárov v druhom štádiu. Vážení občania, ešte mi dovolte, aby som sa poďakovala aj tým, ktorí naozaj celý priebeh volieb pripravovali, pretože tie voľby nie sú jednoduchá záležitosť. A poslednú vec, ktorú chcem povedať, je, viete, milí občania, urobte si svoj názor, či mestskí úradníci chceli mariť voľby, alebo či neúspešní kandidáti chceli mariť voľby.